Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Chceli by sme medzi nami privítať spoločenstvo Lemuri z farnosti Leopoldov, ktorí dnes prišli do našej farnosti, aby nám priblížili Kristove spomienky na stretnutia, zážitky, rozhovory z jeho života. Keďže piesne počas krížovej cesty budú dlhšie, pokojne môžete zostať počas nich sedieť. Ktorá stála okolčená spravodlivým mužom.
činí moc od Jeho. Nie ako len dnes. Vtedy nikde ancel mňa nesukrižil. Milovaný človek, som odsúdený pre všetkých hriešnik, ktorí sú ja, a pre hriechy všetkých, ktorí sú odsúdzovaní. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nám. Thank you.
Zastavenie to je tiež prvý pád. Spomínka a stotníka aj do hľadu. Hlavne tam celý Kriste a dobrovečenie. Ledva sme sa pohli a už pára. Ťažké mi je po prejutej noci. Po vypočúvaní uvičovaní. Som na zemi a vo zvýrenom práve vidím tvár stotníka, ktorý prosím o uzdravenie svojho syna. Ozaj, že som tak uvieril, aby našiel nikde inde. Ani u Petra, ktorý mi neveril na nohy, ani u učeníkov, keď som povedal, aby spustili sieť. Ani teraz som vám neveril, že stane a pôjdem ďalej. A ja som spadol pre všetko, ktoré neviem a musím ísť ďalej. Keby ste mali vieru, ako horčiči zrkov, všetko by mohlo byť inak. A možno by sme to nekráčali. Milovaný človek, kedy mi uveríš, nájdi v sebe to horčičné zrnko, staň, ak si spadol a poď za mnou. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad mnou. Nechcel som, aby videla kávka dobrá.
požiadal to, k čomu pozýval iných. Lebo som povedal, že kto ho má milie, sa musí zaprieť, zjať kríž a ísť za mnou. Viem, robí všetko, čo som povedal. Milovaný človek, trpím, lebo ty neprívaš na povolanie, lebo nerobíš, čo som ti povedal. Ukrižoval Ježiš, zmiluj sa nám. Bol síce odločený a čistý, ale nechal čas.
Yeah.
ako ďaleko bežte života, ako nekonečno sa zdá byť cesta, ktorú vás mám spasiť. Spomínam na chvíľu, ktorej som vysvetloval, ako rozoznam tých, ktorí so mnou vstúpia do večného života a ktorí nie. Bol som hladný a dali ste jesť. Bol som smedný a dali ste nepiť. Bol som nahý a prerobili ste. Veď som tam prosil, aby ste ku sebe boli nadzájom aj dosadní, ako ja som. Prichádzali ste ko mi, uzdravoval som vás. Boli ste bezradní, vrátili som vám smer. Ste hladní, dávam vám svoje telo. Ste smedný, ponúkam vám svoju krv. Hriech vás vyzliekol, ja sám vás obliekam, svoju vykúpim. A predsa nechávate vás hlavne. Nezapočíte vám, že ste sa nestarali mňa, ako ja o vás. Milovaný človek, padám tu výraz, lebo si stále mal vám posledný. Ale to nič. Pozri, dám mi vôd, poď a buď sa so mnou, čo je to milosrdenstvo. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nám. Vychádzame cez mestskú bránu. Po tých domoch
spomínka na zázračné rozloženie chleba. Kláňame sa ti, Kriste, na dobrorečenie. Tak živo si spomínam na čas, keď som počul zástup. Bolo príjemné teplo, ľudia vnímali, čo som pravil, a videl som srdcia mnohých, ktorí sa vtedy obrátili. Mal som takú radosť, že som si ešte skoro uvedol, že sa nemám kam zájsť. Ani môj 12. najprv nechápal, že sa to všetko deje, lebo môj otec chce ukázať, že sa stáva v slove aj chlebe. Tak sa nasýtili všetci z mojich slov a z piatich chlebov. Dnes sú tiež hlavy, pokrvy a otrvy. A ja opäť polka nasýtine. Teraz to nie je moje slovo, teraz je to moje telo a moja krv. Pána, dávam všetko, aby ste už nikdy neboli hladní ani smerní. Milovaný človek, pozývam ťa večne žiť v chlebe a vo víne. Ešte stále si nepochopil, že len ja ťa nasytím. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nám.
Nie je to dávno, čo som povedal, že pravý poklad je v nej, že na pozemský poklad nezáleží, lebo do nebeského kráľovstva nás nie človek nevôjde. Všetko som teda dal, aj to posledné, môj šat, lebo nie na tom záleží, ale na účasti. Vy ste sa dali do môj šat, losovali ste mu na posledné kúsok látky, ako keby sa dalo posledné ľudskú vlastnú božskú dôstojnosť. Milovaný človek, dávam ti všetko, aj to, o čom žiadaš. Ktorý z tvojich bohov, ktorým sa denne plánuješ, niečo také pre teba robí? Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nám. Kladieme sa ti, Kriste, a dobrorečenie.
Je to necelý týždeň. Vzduch bol polivaný, pálený krysta, úskromný dôchodík a smychom deti. Tak sme sa spoločne radovali. Bolo jednoduché ísť pomoci nás na osvietku, podať si s vami ruchu, pohľadiť po červených lícach vaše deti. Prestierali ste podobne pláče. Vedel som, že to nie je víťazstvo, hoci zistite to tak ľudským vnímam. Lenže ja vidím aj za vaše myslenie obmedzené priestorom a časom. Z hlboká som sa výchol, keď ma nahrieho ukladáte na kríž. Prestierať ho podobne, ako vtedy plášte. Posledný pohľad som venoval matke a teraz leží a upieram oči na modrú Bohu. Milovaný človek, vieš, koľko milosti ti prináša môj kríž a moje prehodnuté ruky na nohy? Vieš, koľko milosti by ti prinieslo pokorné znášanie, pribíjanie k tvojmu krížu? Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nám. Thank you.
buď jej synom. A ty, mama, staň sa jeho matkou a buďte ako deti. Milovaný človek, prečo neprichádzaš aj teraz? Chcem, aby si svojim ránom pristúpil s dôverou a nie so strachom. Ukrižoval Ježišu, zmiluj sa nad mnou. Milovaný človek, neboj sa, nie si sám.
celkom bez života. Príď, prijmi si ťa, ako mňa prijmila moja. Umiem tvoje rany. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa na mňa. Zastavenie 14. Hovor. Spomínka na vzkriesenie Lazára. Kláňame sa ti, Kriste, Pane Dobrodruhu. Vkladať na hovor. Vidím, s akou bolesťou to robíte, lebo ešte nechápete. Snáď len moja milá matka chápe, že to nie je koniec, ale začiatok. Pamätáte sa, ako som prišiel do kraja, kde býval môj priateľ Marta, Mária a Lazára? Lazára už nežil a všetci strátili nádej. Snáď si ho nemysleli, že som blázon, keď som povedal, aby odchodili do hrobu. Ja som poďakoval Otcovi, že by si išiel môjho prosbu o vzkriesenie Lazára. Utrpenie ani smrť už netrvajú väčšie. Otváram brány neba. Milovaný človek, keď sa cítiš bezradný, spomeň si na hovor a trpezlivo čakaj, lebo po smrti príde vzkriesenie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nám. Oh,
Všetko sú voľby Božie. Utrpenie, smrť a život. A všetko som vám ponúkol. Teraz ticho spoločne čakám na veľkého čara. Na stretnutie s Magdalénou, na opätovné stretnutia s učeníkmi. Premieniam všetko, aby ste sa raz mohli stretnúť tam, kde končí ticho hrobu a strach z nepoznaného. Aby sme sa raz mohli stretnúť doma, vo večnosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Modlitba na úmysel svätého Otca, Otče náš, ktorý si na nebesiach. Pane Ježišu Kriste, vypočuj sa.